Som občas stratený, keď s otcom varím. Ideme si nastruhať cesnať, lenže kde je strúhadlo? Budem sa opakovať možno viacej soli. Má takto chutiť losos? Trošku viac slaný by mohol byť. Zasa som. Výborná. Teším sa. Takto má chutiť paradajková polievka. Bol som v raji. Sonička, podarilo sa ti to? Vieš čo, možno je tam trošku viac tej omačky. Také riedke to je. Bez servítky. Piatok o 17.50 a finále týždňa výnimočne o 20.40 na Jojke.